Так. Pekný večer prajem každému. Pozerám, že Martinek Janušovka. Už som to vypol, to video. Budeme musieť s tým niečo urobiť. Určite je tam nejaká technická závada pri preberaní, respektíve pri nahratí do systému Mirapolis, nakoľko ja idem na kábel. Takže u mňa je signál celkom silný. By som povedal, všetky paličky máme. No, moje meno je František Solár. Vítajte na dnešnom webinári. Dneska máme útorok. No, čo si myslíte? Prežili sme veľmi zaujímavý týždeň, že? Minulý. Začnúc tú jazdu od tej konferencie v útorok. Potom s našimi vedúcimi predstaviteľmi spoločnosti Skyway Capital. Návšteva ministerstva dopravy, návšteva Slovenskej technickej univerzity, opätovná návšteva Slovenskej technickej univerzity, podpísanie memoranda. Stretli sme sa s viacerými zaujímavými ľuďmi, investormi, potenciálnymi investormi. Dneska som mal Skype-ový hovor s priateľmi Austrálii. Spájal som ich a tlmočil som Skype hovor jedného veľmi agilného investora, takže dneska sme to absolvovali a teraz vidím, pozerám sa von okno, ide rúti sa na mňa, aspoň tu na Hornej Saliby, nejaká čierňava, ale aspoň trošku by nám už naozaj mohlo zapršať, lebo tie dnešné teploty viac ako 30 stupňov a hlavne včera 35 stupňov bolo u nás, takže to dá zabrať. Samozrejme mám okrem toho zameškaných kopu vecí, ktoré sa snažím teraz tento týždeň všetko robiť. Snáď na úvod, pokiaľ mi vyplníte tento maličký prieskum, by som vás poinformoval. Tak to dám trošku na bok, aby trochu aj mňa bolo vidieť. Hlavne ten plagát za mnou, vidíte, že už máme. Čiže, dobre, kliknite mi na tie guličky tam vpredu, pred tými riadkami, nech trošku máme prehľad, koľko máme nových ľudí dnes pripojených. Sľúbil som jednu informáciu. Prosím vás pekne, do piatku by som bol veľmi rád, dneska dám túto informáciu von aj mailom po webinári. Bol by som veľmi rád, keby ste sa prijavili a zahlásili na výstavu Inotrans do Berlína, ktorá sa bude konať od 20. do 24. septembra, čiže čas sa kráti. Máme možnosť zabezpečiť lacnejšie letenky. Išlo by sa lietadlom. Tu pozerám, že cena leteniek od 20 do 40 eur, to sú spätné lety, čiže tam aj späť. Lístky na výstavu si kúpte každý sám. Ja dneska vyhľadám ešte internetovú stránku tej výstavy Inotrans a tam si každý vie zakúpiť lístok, myslím, na 3 dni. Lístok stojí nejakých 65 eur. No a pre tých samozrejme, kto sa prihlási, vybavíme aj priateľné ubytovanie. Takže ešte raz hovorím, do piatku, nakoľko čas sa kráti, sú dovolenky, máme tu leto, veľa ľudí sa dopravuje sem tam na letoviska a tak ďalej do zahraničia, čiže chceme to naozaj zorganizovať čas. No a samozrejme hneď po tej výstave nás čaká v októbri ďalšia akcia, návšteva Ekotechnoparku. Vieme dobre, že začína v októbri certifikačný proces. No a samozrejme chceme byť pri tom. Ale teraz ešte raz prosím vás do piatku prihláste sa, ja vám pošlem vedúcim skupín, pošlem mail do piatku do 15.7., aby sme vedeli potom hromadne nakúpiť aj letenky a hromadne zabezpečiť aj ubytovanie.
Dobre, čiže máme tu dnes aj nových návštevníkov, máme tu hostí, pekne vás ešte raz vítam. Väčšina z vás je tu druhý, tretíkrát. Samozrejme sú tu ľudia, ktorí pravidelne chodia na webináre a sú tu viac ako trikrát. Čiže ja by som to stopol. No, o čom budeme dneska hovoriť? Tento webinár robíme každý útorok, robíme ho každý štvrtok a snažíme sa ľuďom odprezentovať jeden veľmi agilný, nádherný celosvetový projekt. Je to projekt o novej dopravnej generácie, to znamená, že jeden nový dopravný systém pre 21. storočie. Nedá mi pripomenúť, že naozaj aj minister dopravy Slovenskej republiky veľmi zanietením sledoval výklad pána Baburina. Pevne verím, že aj vás to zaujme dnes. A v tom prípade, keď hovoríme o celosvetovom projekte, nakoľko naozaj posledné dni, posledné týždne sa veľmi veľa udialo v spoločnosti Skyway Capital a aj celom holdingu Skyway. Samozrejme, takýto veľký projekt potrebuje mysliteľa, potrebuje človeka, manažéra, potrebuje človeka, ktorý je vizionár a potrebuje človeka, ktorý takémuto projektu naozaj veľmi silne verí. U nás takýmto človekom je samozrejme zakladateľ spoločnosti Skyway, pán Anatolij Eduardovič Unický. Je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, vývojár strunovej dopravy. Trošku o tej strunovej doprave v takom širšom meradle zvyknem hovoriť v nedeľu, keď máme technický webinár. Tam trošku viac rozoberáme tie technické záležitosti. Dnes skôr upriamím pozornosť na tú možnosť, aká sa tu ponúka. Ako som už hovoril, pán Anatolij Eduardovič Unický, mozog spoločnosti, zakladateľ, má za sebou veľmi úspešné dva celosvetové projekty v OSN a je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií, viac ako 200 vedeckých prác a momentálne zastáva pozíciu generálny riaditeľ spoločnosti Skyway. Samozrejme celého holdingu. O oceneniach chádam ani nie je potrebné hovoriť, nakoľko tých ocenení pán Anatolij Eduardovič Unický má veľmi veľa. Stále pripomeniem len niektoré. Dve zlaté medaily Všeruského výstavného centra, dva zlaté vozy, nominácii projekt roka v sektore dopravy, tri zlaté značka kvality, ruská značka. Právom sa pán Unický hrdí aj čestným titulom rytier vedy a umenia. Tento titul má málo ľudí vo svete, sú to hlavne úspešní vedci, úspešní majitelia veľkých korporácií, no a medzi nich patrí aj pán Anatolij Junický. Snáď ešte jedna poznámka. Viete, že cez týždeň, minulý týždeň sa pán Anatolij Junický zúčastnil konferencie na Kryme. Viete, že Krym je ako republika. No a posledné odozvy boli také, že Krym je náš. Myslím, ako spoločnosti Skyway. Takže veľmi úspešná bola tá konferencia, bolo tam veľa akademických predstaviteľov, boli tam ľudia proste technicky zameraní, odborníci, a veľmi priaznivo hodnotili vystúpenie pána Anatolia Junického. Prečo hovoríme o doprave novej generácie? Samozrejme, vo svete existujú konkurenčné spoločnosti. Že jedna taká sa tu prezentuje už týždne na Slovensku, má dobrý marketing, ale zatiaľ reálnu prácu za touto spoločnosťou nevidieť. Každá konkurenčná spoločnosť, či už zo Spojených štátov, z Izraela, z Číny, z Japonska, máme tu proste konkurenčnú spoločnosť priateľov aj z Polska, sa zaoberajú väčšinou, sa zameriavajú na dopravu osôb. Ani jedna
hovorím ešte raz, ani jedna konkurenčná spoločnosť sa nezaoberá celou problematikou dopravy ako takej. Práve z tohto dôvodu spoločnosť Skyway je výnimočná práve kvôli tomu, že sa pozerá na problém dopravných systémov ako na celo. Čiže máme riešenie pre mestskú dopravu, máme riešenie pre nákladnú dopravu, máme riešenie pre rýchly presun cestujúcich ako na vysokorýchlostnú dopravu. No a ponúkame proste aj také riešenie pre parky, na prechránené územia, také treba z hornaté terény, kde nie je prístup turistov, ponúkame ako strategický bod vstupu na trh ľahkú športovú vyhliadkovú dopravu. To sú tieto unibajky, ktoré sú konštruované pre jednu osobu, ale aj na 14 osôb. Na niektoré samozrejme z týchto unibajkov, hľadne tie, ktoré sú pre jedného cestujúceho, budú vybavené takým pedálovým systémom ako bicykel. No a popri tom, že cestujúci alebo tí návštevníci parkov sa budú kochať krásami prírody, si budú môcť zacvičiť a urobiť niečo pre svoje zdravie. No ale vráťme sa k tým vážnejším témam, lebo predsa tie unibajky, to je ako len taká čerešnička na torte, ale aj to svedčí o tom, o tej komplexnosti rozmýšľania, o tej komplexnosti myšlienky pána Junického, že naozaj proste pokryť celú tú širokú škálu dopravných systémov. Mestská doprava, unibusy, budú sa pohybovať v mestách, na predmestí, budú dopravovať pasažierov cestujúcich z letisiek do centra miest, alebo z tých odľahlejších častí mesta. A nakoľko majú dojazd 200 km, tak veľmi efektívne sa budú dať využívať napríklad tu v slovenských pomeroch spojiť Bratislavu s okolitými mestečkami, ja neviem, ako Malacký, Pezinok, Galanta, Šala, ja len tu Bernolákovo. Ako veľmi by sa odľahčila tá mestská doprava, ako sa by sa znížil počet aut, hlavne tých ľudí, ktorí dennodenne prichádzajú do Bratislavy za prácou. Rýchlosť týchto unibusov, priemerná rýchlosť okolo 150 km za hodinu, kapacita do 100 osôb, myslím, jedného toho unibusu. Samozrejme, tieto technické parametre budú stále prispôsobené k požiadavkám predstaviteľov ktorého mesta, nakoľko nie je mesto ako mesto, čiže tie požiadavky určite budú rôzne. My na Slovensku tiež jednáme s predstaviteľmi miest a naozaj jednáme už dokonca o technických záležitostiach, pripravujeme veci pre mestské zastupiteľstvo a tak ďalej. Čiže hýbeme sa aj tu na Slovensku dopredu. Len tak pre porovnanie, aký efektívny je tento systém. Bežná autobusová doprava v našich mestách alebo v tom európskom merítku, by som povedal, dokáže prepraviť za hodinu zhruba 5000 pasažierov, 5000 cestujúcich. Trolejbusová doprava niečo viac, 7000. Ale dopravný systém spoločnosti Skyway dokáže prepraviť len v jednom smere viac ako 25000 cestujúcich. Čiže naozaj je to unikátne riešenie, nakoľko všetky systémy spoločnosti Skyway sú riešené na druhej úrovni. To znamená, že sú tieto dopravné systémy vyzdvihnuté nad zem do výšky 5, 10, 15 metrov, samozrejme podľa reliefu terénu a podľa požiadaviek. Ale práve tá unikátnosť je, že sa používa ako hlavný prvok týchto dopravných systémov sa používajú špeciálne kolejnice, ktorých sú predpäté struny až na nosnosť týchto kolejníc do 250 tón. Takže je to naozaj unikátny dopravný systém,
100% môžeme hovoriť bezpečný, spoľahlivý, nakoľko je vyzdvihnutý na druhú úroveň, čiže nad zemou, tak samozrejme sa nemôžu tvoriť dopravné zápchy a zabezpečí rýchle premiestňovanie cestujúcich z jedného miesta na druhé miesto bez zbytočných zbytočného prestupovania. Totižto do budúcnosti každá konkurenčná spoločnosť navrhuje systémy nad zemou. Ani jedna konkurenčná spoločnosť nejde s nejakou víziou rozširovania diaľníc, rozširovania železničnej dopravy na zemskom povrchu, ale všetky spoločnosti, ako som hovoril, dávajú tú víziu do blízkej budúcnosti pre dopravné systémy na druhej úrovni. Tá vízia je posunúť tú dopravu nad zemský povrch. Kto ste sa zúčastnili medzinárodnej konferencie, tam ste mohli vidieť video, tam trošku boli iné prezentácie, ale budeme sa aj my prispôsobovať, samozrejme pripravujeme nové tieto náhľady na tieto dopravné systémy. Ale všetko má svoj čas a všetko robíme krok za krokom. Poďme sa pozrieť na tú nákladnú dopravu. Tá sa budú používať unikary, prepravujúce kvapaliny, sypké materiály, kusový, špeciálny tovar, nebezpečný tovar, kontajnery. Dokonca tá nákladná doprava môže byť využitá aj vo výrobných závodoch, ako vnútropodnikový dopravný systém. Lebo to jedno, či použijete systém, ktorý vie odviesť kontajner, alebo je jedno, či použijete systém, ktorý vie nadvihnúť a odviesť auto. Čiže napríklad v nejakom výrobnom závode, kde sa plánuje do budúcna výroba. Rokujeme aj s takouto výrobnou spoločnosťou, ako som ale hovoril, všetko má svoj čas, všetky informácie práve v tom okamihu, keď to bude možné, sa dozviete. Rýchlosť týchto dopravných systémov nákladnej dopravy 120 km za hodinu, vzdialenosť 10 000 km. Čiže naozaj budú môcť byť použité či už vnútroštátne, či ako medzinárodná doprava, medzištátna doprava, ale ako medzikontinentálna doprava. Bezpečná, nezávislá od klimatických podmienok a univerzálna. K tej nákladnej doprave, a práve to som nezvykol o tomto slajde hovoriť, ale ako vidíte pod tým textom v strede, samozrejme patrí návesný závesný systém, ale aj pásový systém. Vidíte ten spodný obrázok v strede, to práve znázorňuje takýto pásový systém, mimochodom, ktorý bude pre nákladnú dopravu vybudovaný aj v ekotechnoparku. O ekotechnoparku budeme hovoriť za chvíľu. A vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty s rýchlosťou 500 km za hodinu. Je to rýchlejšie ako lietadlo v konečnom dôsledku, že? Nemusíte byť 2 hodiny pred odletom lietadla na letisku, nemusíte čakať niekedy pol hodinu na batožinu, nemusíte sa strachovať, či váš kufor bol otvorený alebo nie. A keď to všetko spolu spočítate, tu prídete na staničku, nastúpite do tohto vysokorýchlostného dopravného systému a za hodinku prejdete 500 km. Predstavte si, naši priatelia v Prahe si chcú zaližovať cez zimu vo Vysokých Tatrách, nastúpia v Prahe ráno o 7, o 8 sú po Prade, o 9 môžu byť na Štrbskom plese. To 4 si zaližujú, o 5 nastúpia po Prade na tento vysokorýchlostný dopravný systém, o 6 sú v Prahe a zaplatia za jazdu okolo 10 dolárov. Čo? Super. Takže toto nás čaká v blízkej budúcnosti. O týchto unibajkoch som hovoril, myslím si, že nie je potrebné viac k tomu dodať. Unibike a tieto unibusy na mestskú dopravu práve budú vystavené aj na tej výstave, už samozrejme vo veľkosti 1:1, už taká by sa možno zoberú po výstave a priamo sa odvezú do ekotechnoparku, nakoľko v oktobri sa budú montovať už tieto systémy na tie
kolajnice, takže budeme mať možnosť vidieť vo veľkosti tak, ako budú v skutočnosti aj namontované ako technoparku. Aké sú výhody týchto dopravných systémov? Tých výhod je veľmi veľa. Ja by som len tak veľmi rýchlo prebehol, nakoľko o tých výhodách sa môžete dočítať na internete, na YouTube, na stránkach spoločnosti Skyway Capital, na stránkach holdingu ako Skyway, myslím. Takže len veľmi rýchlo prebehnem sociálne, samozrejme tým, že sa začnú budovať tieto dopravné systémy a už máme konkrétne adresné projekty, ktoré sú hotové na budovanie. To bude príležitosť pre stavebné spoločnosti, pre špeciálne spoločnosti, ktoré sa budú zúčastňovať výstavie týchto dopravných systémov. Na tým pádom samozrejme sa zvýši tvorba nových pracovných miest, no a spoločnosti budú mať príjem, no a samozrejme niečo z toho sa dostane aj do štátneho rozpočtu. Už potom, keď sa vystavia niektoré týchto dopravných systémov, či už tá nákladná doprava, alebo osobná, teda tá mestská, samozrejme to za každý zvýši kvalitu života obyvateľstva, nakoľko budú mať v dispozícii komfortné cestovanie, relatívne za veľmi lacnú dopravu, čiže naozaj tieto systémy bude môcť využívať každý. Ekologické výhody, veľmi veľký aspekt sa kladie práve na ekológiu. Čo nie je, ako by som povedal, nechválí sa tým každá konkurenčná spoločnosť. Ale my sa môžeme pochváliť, nakoľko tento dopravný systém je ekologicky veľmi priateľský. Čiže ecological friendly, ako hovoria naši anglickí priatelia. Samozrejme, že je tam celkové zníženie znečistenia životného prostredia. Žiadne výfuky, emisie CO2, NX a tak ďalej. Nakoľko sa budujú tieto systémy na 100 rokov a sú vyvýšené na druhú úroveň, vydržia záplavu tsunami do 20 metrov, zemetrasenie do 10 stupňov Richterovej škály a rýchlosť vetra až do 250 km za hodinu. Čiže naozaj sú veľmi odolné. Nepoškodujeme toky spodných vôd budovaním týchto dopravných systémov. Nakoľko pod týmito systémami sa môže pásť dobytok, môže sa obrábať pôda, veľmi kladné stanovisko projekt dostáva od ľudí, ktorí sa zaoberajú ekológiou, flórou, faunou a tak ďalej. Napríklad nebráni sa migrácii zvierat, vtákov a tak ďalej. Nízka spotreba paliva. Na pohon týchto dopravných systémov sa bude využívať elektrická energia. Elektrické káble budú ťahané v tých kolajniciach. IT káble, čiže káble pre informáciu, Transnet, čiže to je vyšší level toho internetu. Všetko bude ťahané v týchto kolajniciach, čiže sa budú môcť budovať aj na tých miestach, kde nie je potrebná predpríprava inžinierských sietí. To je veľmi dôležitá informácia. Na púšti a tak ďalej. Budeme ešte trošku o tom hovoriť. Ešte tým ekologickým výhodám, samozrejme tam aj nízka spotreba paliva, nejaký 0,7 litra ekologického paliva na 100 km jedného cestujúceho, žiadne vysoké napätia, veľké prúdy, silné elektromagnetické polia pri použití elektrických transakcií, žiadne také. No a samozrejme veľmi dôležitá vec, že nakoľko tieto dopravné systémy sa budú pohybovať na oceľových kolesách, tak nebudú opotrebované pneumatiky. Na ne je potrebné samozrejme ťať asfaltový koberec. To je tiež veľmi, veľmi dôležité. Keď už hovorím o tých výhodách, určite musíme spomenúť aj tú humannú stránku tohto dopravného systému. Zo štatistík vieme, že ročne zahynie na svete 1,3 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd a katastrof spojených so všetkými druhmi dopravy. A podľa medzinárodných štúdií tento dopravný systém je 10 000 krát bezpečnejší ako bežná automobilová doprava.
113 krát bezpečnejší v porovnaní so železničnou dopravou. A 3000 krát bezpečnejší v porovnaní s leteckou dopravou. Trošku sa zamyslite, pokiaľ sa nám podarí ušetriť 10% ľudských životov z tých 1,3 milióna. Postupne, ako náhle sa bude systém viacej rozvíjať, on sa bude rozvíjať. Dokonca v Spojených štátoch sa bude veľmi rýchlo rozvíjať. Verte tomu, ušetríme 20, 30, 40%, možno 50% ľudských životov. Tieto čísla určite nepotrebujú ďalší komentár. Poďme sa pozrieť na perspektívy rozvoja technológie Skyway, že touto šiestou technologickou úrovňou alebo etapou tých technologických etap doteraz bolo 5. Od tej prvého dopravného systému, keď sa používal konský povoz cez použitím pary vývoja spalovacích motorov, letecká doprava, potom elektrická energia, čiže vývoj elektromobilu cez internet, to bolo 5 technologických úrovň do tej 6. Právom môžeme hovoriť, že táto 6. technologická úroveň je to nová ekonomická evolúcia sveta. Možno nedokážeme teraz ešte všetci pochopiť, aké má tento projekt ohromné rozmery. Možno budeme niečo trošku chápať po tej výstave. Možno viac budeme chápať, keď sa začne ten certifikačný proces. A určite sa utvrdíme v tom, že je to ohromný dopravný systém, keď sa začnú budovať prvé trasy v Ruskej federácii, Austrálii, pevne verím, že aj tu v Európe. Čiže tá perspektíva rozvoja technológie je veľmi, veľmi vysoká, nakoľko bude treba nová infraštruktúra dopravných systémov, nová infraštruktúra nehnuteľnosti. Nakoľko aj za mnou, čo vidíte obrázok, tú nehnuteľnosť, aj tu vidíte strechu toho špeciálnej budovy, takej valcovité, to sú použité nové technológie, nové materiály. Čiže aj architekti, stavební inžinieri, plánovači budú musieť trošku zmeniť proste pohľad na budovanie týchto nových systémov. Bude to nová infraštruktúra systémov prepojenia. Vidíte aj za mnou, že tie systémy dopravne budú prepojené medzi týmito budovami. Čiže to sú všetko nové technológie. Nová infraštruktúra výroby. Výroba náhradných dielov a tak ďalej. A podporných konštrukčných systémov, koľajnicových systémov. Takéto veci sa to teraz nevyrábali. Čiže preto som hovoril, že naozaj máme právo hovoriť o novej ekonomickej evolúcii sveta. A utvrdiť sa v tom, že máme za sebou veľmi silný kolektív, ktorý sa podarilo pánovi Junickému dať dohromady. Je to kolektív viac ako 120 spolupracovníkov, špecialistov, vysokokvalifikovaných inžinierov, dizajnérov, architektov, konštruktérov, vynálezcov. Čiže to máme tú istotu, že naozaj veci pôjdu tým smerom, ako sa naplánovali. Samozrejme, že už keď sa veľa vecí pohlo okolo spoločnosti Skyway Kapitála a celkovo okolo holdingu, tak boli podpísané niektoré memoranda, boli podpísané niektoré dohody, boli podpísané niektoré zmluvy. No a práve takáto jedna dohoda bola podpísaná v Abu Dhabi, kde sa ide budovať líniové mesto. Zvláštnosťou týchto líniových miest, ja len predbehnem ešte slajd, aby ste videli, o čom hovorím. Tu vidíte vľavo pripravený ostrov na vybudovanie toho líniového mesta a vpravo na obrázku vidíte zobrazenie, ako ten dopravný systém bude vybudovaný. A po ľavej aj po prave, čiže
dolnej a hornej časti toho ostrova vidíte práve vybudované tieto budovy. Čiže vzdialenosť medzi týmito budovami 1000 metrov, samozrejme tá vzdialenosť môže byť od 500 do 2000 metrov a tie dopravné systémy sa budú prevádzkovať medzi týmito budovami. Ja mám potom aj prezentáciu, kde pekne vidieť aj stanicu znútra, takú dvojpodlažnú stanicu. Do budúcej prezentácii postupne potom budem tie nové slajdy zaraďovať. Toto by ste len videli, že o čom hovorím, ako to liniové mesto bude vyzerať. Ono môže byť postavené tak púšte, ako aj na zavodnených miestach, na neprístupných plochách pre výstavbu, rovnako na mori, v ťažkom teréne, v neprístupných horách dokonca. Aj za mňou je taký model, to biele, sivé, to sú hory, to sú vrchy, skaly. A samozrejme, že výstavba týchto liniových mesiček má mnoho výhod, ako nízke náklady na výstavbu a nízke dopravné náklady. Nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu. Dopravné systémy sú plne automatizované. Tam nebude šoféra autobusu alebo proste rušňovodič. Budujú sa s najvyššou úrovňou bezpečnosti. Vysoká rýchlosť, minimálne náklady na prevádzku. Pri výstavbe sa používajú obnoviteľné zdroje energie. Ako som už spomínal, pod týmto dopravnými systémami sa môže obrábať pôda, môže sa pásť dobytok. Nič sa neničí, zachováva sa fauna, flóra a tak ďalej. Veľmi dôležitý poznatok, že tieto systémy sú bez negatívnych vplyvov na človeka. A dajú sa budovať za veľmi efektívnych finančných nákladov. Hovorím o rýchlej návratnosti. Projekty sú naplánované s návratnosťou 3 až 5 rokov. Ukážte mi nejaký projekt, napríklad výstavba nejakého nákupného centra, alebo výstavba bytoviek, alebo výstavba, ja neviem, staníc. Že ten, kto tam investoval, sa mu vráti investícia 3 až 5 rokov. V bytovej výstavbe je obyčajne 30 rokov. Takže z tohto hľadiska tieto projekty sú veľmi zaujímavé pre súkromných investorov. Toto som vám ukazoval tento obrázok. Znáte ešte jedno povšimnutie, že na tej ľavej strane vidíte, že tento ostrov je prepojený momentálne s pevninou jedným mostom. A tu tých mostov, ako tých dopravných systémov, raz, dva, tri, štyri, päť, šest je teraz viditeľných, minimálne 10 tam bude prepojení. Čiže naozaj sa veľmi zrýchli premiestňovanie proste cestujúcich z pevniny na ostrov, alebo opačným smerom z ostrova na pevninu. Zvláštnosťou týchto dopravných systémov je aj to, ako tu máte možnosť vidieť, že tieto dve valcovité budovy, to, že je používaná, že bude použitá nová technológia pri výstavbe, to som už hovoril, ale že spoločnosť SkyWay má patent, ako budovať takéto ostrovčeky priamo na mori. A keď si všimnite, že tie kolejnice sú tak prehnuté, vidíte tam taký zvis 50 metrov od tej vodorovnej časti, to znamená, že je tu efektívne využitý systém zemskej príťažlivosti a dve tretiny na ten unibus sa bude vlastne pohybovať na základe zemskej príťažlivosti bez pohon. Čiže preto sú tieto systémy 8 až 10 krát efektívnejšie ako momentálne dopravné systémy. Jednu tretinu bude treba len proste podporiť nejakou energiou, či už elektrickou, alebo s tým ekologickým palivo. Ďalší projekt v Petrohrade sa bude stavať stanica s dopravným systémom spoločnosti SkyWay, kde z letiska Pulkovo sa budú cestujúci zvážať k zastávke metra. Ako som už hovoril, takýchto projektov sú desiatky. Máme v Austrálii konkrétny projekt, kde sa bude stavať 500-metrový dopravný
systém z Univerzity Flinders na stanicu, kde väčšinou bude využívaný študentmi. Predtým, ako sa tento projekt na ostro postaví, sa ide stavať aj taká skúšobná dráha, čiže všetko bude v reáli odskúšané a potom sa nabehne na stavbu. Vieme, že sú vypracované ďalšie projekty aj tej nákladnej dopravy v Austrálii, nakoľko je tam veľa povrchových baní, kde ťažia kaolín a rôzne iné nerastné suroviny. A po tej ťažbe vlastne doprave, nakoľko sa práši z tých veľkých chát, ktoré dopravujú tento materiál na miesto spracovania, sa stavajú proste zelení ľudia okolo životného prostredia, tak tiež tu je nasmerovaných niekoľko cielených projektov, kde bude použitých samozrejme technológia spoločnosti Skyway. Pán Rothook, máte možnosť vidieť, ako sa podpisuje memorandum, dohoda o spolupráci, a vyvrcholením tejto dohody bolo založenie cielskej spoločnosti Austrálii začiatkom mája, kde generálnym riaditeľom sa stal bývalý minister dopravy Austrálie, pán Rothook, ktorý je veľmi populárny, hlavne tej južnej Austrálii v okolí Adelaide. Dneska tiež sme odtiaľ mali tú skypovú konferenciu. On tam vybudoval proste riečný prístav, expressway, rýchlostné pozemné viadukty, rozšíril a rekonštruoval električkové trate, mosty prechodcov a spustu ďalších aktivít, čiže veľmi uznávaný, veľmi známy človek, a práve on sa stal aj generálnym riaditeľom spoločnosti Skyway Austrália. Vieme, že sú tam nasmerované projekty rôznych finančných vyjadreniach a taký sumár týchto projektov je okolo tých 80 miliárd eur, takže pouvažujte, aké sú to naozaj ohromné peniaze, ktoré pôjdu do výstavby technológií, do výstavby ciest na základe technológie spoločnosti Skyway. Tu len taká malá zastávka, ktorá proste je dôkazom toho, že o tento dopravný systém vo svete naozaj záujem. Predobjednávky sú proste z rôznych kontinentov, z rôznych štátov. Samozrejme, nie sú tu všetky. Pribudla India, vieme o Vietname, vieme o štátoch Južnej Ameriky, vieme aj o niektorých štátoch priamo v Európe, kde sa už podpísalo minimálne memorandum o spolupráci a tie projekty už sú v hodnote viac ako 300 miliard eur. Ekotechnopark. Mali sme možnosť ho navštíviť v apríli. V začiatku webinára som hovoril, že v októbri sa vraciame opäť poliať naše stromky, ktoré sme tam apríli vysadili. Buduje sa nedaleko Minska, Bielorusku, asi 66 km od Minska, pri takom maličkom mestečku Marina Gorka. Je to na pozemku o veľkosti 35 hektárov, kde sa buduje ten rýchlostný, vysokorýchlostný dopravný systém, mestská doprava, ktorá bude v strede, a tam tie slučky, vidíte, to bude v reálnej veľkosti samozrejme nákladná doprava. V októbri začne certifikačný proces všetkých týchto dopravných systémov, nakoľko keď spoločnosť chce tieto systémy predávať a budovať po celom svete, tak samozrejme musí dokázať, že tie deklarované parametre, či už hľadiska bezpečnosti, životného prostredia, rôzne technické parametre, ktoré sa deklarujú, technologické parametre, že sú proste v poriadku, a tá certifikačná komisia v októbri začne svoju prácu a postupne bude certifikovať všetky dopravné systémy. Na práve dobudovanie tohto technoparku bude v septembri, do konca septembra, a môžeme proste tú výstavbu urýchliť. Môžeme sa
zúčastniť týchto dokončovacích procesov tejto výstavby tohto ekotechnoparku, nakoľko celý systém spoločnosti Skyway, celá technológia, celý tento ekotechnopark sa financuje takzvaným kolektívnym investovaním. Nie je to v tom slova zmysle kolektívne, že tam, ja neviem, dávajú peniaze nejaké kolektívy. Ja by som povedal, že to všeľudové investovanie, že je umožnené bežným ľuďom sa zúčastniť tohto projektu, že sa tento projekt nefinancuje bankami, nefinancuje sa oligarchami, nefinancuje sa finančnými skupinami, ale práve nami. Čiže každý z nás, ktorý pomôže pri budovaní ekotechnoparku, človek, ktorý sa bude zúčastňovať adresných projektov formou investícií, má možnosť vlastniť kúsok tej technológie, kúsok toho ekotechnoparku. Nakoľko spoločnosť v roku 2013 po, by som povedal, nie že neúspešných rokovaniach s oligarchami, ale po rokovaniach, kde tí ľudia, ktorí by ochotne boli vyfinancovali výstavbu ekotechnoparku, ale chceli sa stať aj majoritnými vlastníkmi. Na to pán Junický nedopustil a potom v roku 2013 po 4 rokoch rokovaní s bankami, s finančnými domami, s finančnými skupinami, s oligarchami, po 4 rokoch pán Junický na čele raditeľov spoločnosti Skyway rozhodol o kolektívnom investovaní, nakoľko je to jeho projekt. Je to jeho dieťa. Pán Junický sa zaoberá týmito dopravnými systémami od roku 1977. Budúci rok to bude 40 rokov. Vy by ste si dali celoživotný sen niekomu zobrať, aby vám dal financie? No, asi ani ja nie. Takže takýto postoj mal aj pán Junický a preto povedal, že dokážeme, že dokážu to, že sa dá takýto projekt, celosvetový projekt spustiť aj na základe všeľudového investovania. Že presvedčia tých ľudí argumentami. Že dajú do toho projektu nejaké drobné svoje úspory, ktoré postupne budú mať veľmi zaujímavú kapitalizáciu. Takže z tohto dôvodu spoločnosť Skyway ponúka momentálne na odpredaj zaistené akcie spoločnosti formou balíkov a s rôznymi diskontami, čiže s rôznymi zľavami. Tie podiely akcie samozrejme momentálne ešte nie sú zobchodovateľné, je to predprípravná fáza momentálne u spoločnosti, nakoľko sme prešli práve začiatkom júna zo 6. etapy na 7. etapu a projekt bol prekvalifikovaný na projekt s nízkym rizikom, čiže aj kvôli tomuto postupne tie zľavite diskonty týchto akcií spoločnosti klesajú. A momentálne máme možnosť, a že je to naozaj všeľudové investovanie, že je umožnené každému sa zúčastniť tohto projektu, to dokazujú aj ceny, napríklad máme tu balík zaistených akcií na 10 mesiacov na splátky po $25 mesačne. Toľko si myslím, vie ušetriť každý. Aj ten fajčiar, aj ten, kto viacej pije. Aj ten, kto veľa je a proste je trošku má nadváhy. Stále hovorím, trošku menej fajčiť, menej piť, menej jesť a máte nie $25, ale $100 mesačne ušetrené. Čiže len za tých $25 na 10 mesiacov, čiže po 10 mesiacov platiť každý mesiac $25, spolu zaplatíte $250 a ste majiteľmi 35 250 akcií. V nominálnej hodnote je $35 250. To je dobrý obchod. A keď si vydelíte počet získaných akcií, respektíve keď si vydelíte vloženú sumu, v tomto prípade 250 deleno
35 250, tak vám vyjde cena jednej akcie. A garantujem, že bude to veľmi nízka cena, 0,00 možno 4 cent alebo 5. Potom sú tu možnosti ako pre seniorov, stabilný balík, biznis balík, to znamená, že na 9 mesiacov platiť splátkou po $200, to znamená, že spolu zaplatíte $1,800 za 9 mesiacov a získavate 405 tisíc akcií a ešte je tam možnosť získať 144 tisíc akcií naviac, čiže spolu 549 tisíc akcií v nominálnej hodnote $549 000. Za akú sumu? Za $1,800. Možno to je nejakých 1550 eur. Je to na uváženie. Čiže tieto balíky akcií sú na splátky. A dokonca spoločnosť umožnila s veľmi vysokými diskontami. Predstavte si, že máte možnosť kúpiť tovar, ktorý má nominálnu hodnotu, nejakú hodnotu, 270 krát lacnejší. Nie o 270% lacnejší, 270 krát lacnejší. To je dobrý obchod. S tým, že postupná ročná kapitalizácia u spoločnosti sa predpokladá 1000 až 1400%. Čiže keď toto je pravda, tak za pár rokov tieto podiely, tieto akcie budú mať veľmi zaujímavú nominálnu hodnotu. Teraz tá nominálna hodnota je $1. Napríklad za 10-mesačnú splátku po $500, čiže spolu zaplatíte 10 tisíc, pardon, zaplatíte $5,000 s diskontom 1 ku 270 a jedna, aj tú nominálnu hodnotu $1, keď vydelíte 270, tak získate nákupnú hodnotu jednej akcie a v tomto prípade získavate 1 350 000 akcií. Čo je hodnota $1,350,000. Samozrejme, pri vyšších hodnotách stúpajú aj diskonty. Pokiaľ niekto má, neviem, $1,000 mesačne a zaplatí postupne ich každý mesiac 10 krát, to znamená, že v 10-mesačnej lehote s diskontom 1 ku 315 má 3 150 000 akcií. Alebo 16 250 tisíc, po $5,000 mesačne tiež na 10 mesiacov. Samozrejme, možností je viac. Máme tu balík Inotrans. Balík Inotrans znamená, že si otvoríte tento balík a postupne zaplatíte 4x po $1,000. Jedná sa tu o jednorazové platby, toto už nie je splátka. Čiže po každej tisícke je tá investícia uzatvorená. Ďalšia tisícka, investícia uzatvorená, ďalšia uzatvorená a tak ďalej. Ale samozrejme, ako vy idete platiť druhýkrát treba z tých $1,000, dostávate už viacej akcií. Tam máte 270 tisíc akcií. Pri prvej splátke, alebo pri prvých tých $1,000 máte 235 tisíc akcií. A keď zaplatíte tých $1,000 štyrikrát, tak pri štvrtej platbe už máte 300 tisíc do akcií. Spolu, keď to spočítate, vám vychádza viac ako 1 milión akcií za nejakých 3500, 3600 eur. To je veľmi dobrý obchod. Samozrejme, pre tých agilnejších investorov, ktorí majú ušetrené alebo sú s vyššími príjmami, toto isté, čo predtým som ukazoval na splátky, tieto balíky sa môžu nakúpiť aj jednorázovo, čiže $5,000, 10 000, 25 000, 50 000. Tu tie diskonty sú samozrejme o niečo vyššie. Tento týždeň nám vyšli nové
No, vypadol zvuk. Áno, už ma teraz počuť, dajte mi vedieť. Asi je niekde búrka, tak ma vyhodilo. Celý internet nám vypadol. Počuť, pani Eva, Anna Klapková, počuť. Dobre, rýchlo to dokončíme, lebo už vidím, že sa aj k nám niečo blíži, už začína fúkať vietor. O týchto balíkoch nebudem veľa hovoriť. Vyšli von minulý týždeň, zistujeme presne veci okolo nich, či to je naozaj v súlade s právnymi vecami. Necháme si to radšej niekedy budúci týždeň, keď budeme mať informácie. Ale čo vám chcem upriamiť vašu pozornosť, pre aktívnych členov spoločnosti Skyway Capital je možnosť takých jednorazových nákupov týchto akcií z bonusového účtu. To znamená, že keď máte zarobené bonusy, keď máte na bonusovom účte peniaze s veľmi zaujímavým diskontom, dokonca ten posledný diskont je 1 ku 316, ak dobre vidím, a máte možnosť nakúpiť 570 tisíc akcií, čo je naozaj veľmi seriózny počet akcií. Čiže toľko to k týmto novým akciám. No a potom samozrejme sú akcie takéto jednorázové tu, ktoré neodporúčam momentálne nakupovať, nakoľko tu tie diskonty sú o mnoho nižšie. Jožko, čo ešte od začiatku? Napíš mi do četu, prosím ťa. Je ma počuť? Všetko je OK? Vidieť ma, počuť ma? Dajte mi vedieť, aby som nerozprával sám pre seba. Dobre, ďakujem. No poďme to dokončiť, aby ma to náhodou nevyhodilo celkom. Ďakujem za feedbacky. No, aké sú vaše výhody a istoty? Alebo naše, samozrejme. Nákup akcií je na základe klientskej zmluvy. Kupujete akcie v spoločnosti Euroasia Rail Skyway System Holding. To je materská spoločnosť s nominálnou hodnotou 1 dolár. To máte napísané aj v zmluve. Ste zaradení do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie táto spoločnosť v súlade s britským právom. To je veľmi dôležitá informácia. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že je právoplatným vlastníkom týchto akcií, že sú oslobodené od akýchkoľvek obmedzení, spojených ich s prevodom a od práva nárokov tretích strán, vrátane záložného práva, že nie sú blokované, nie sú predmetom súdneho či iného konania. Veľmi dôležité je, že vlastnické právo na akcie prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. A klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti nie sú zúčtované za platby podľa kúpno-predajnej zmluvy. Čiže spoločnosť vám vráti peniaze, pokiaľ tie nie sú zúčtované. Samozrejme, tam je v tej, keď si prejdete tú klientskú zmluvu, my ju teraz dáme preložiť do slovenčiny, tú veľkú zmluvu, ktorá sa podpisuje už na konci, keď sa odsúhlasuje aj certifikát, to má nejakých 35 strán. Tam napríklad v jednom odstavci je napísané aj zabezpečenie pre klienta, keď náhodou klient nebude spokojný s vývojom akcií, že po 3 rokoch sa mu na základe žiadosti môžu vrátiť jeho vklady so 4% navýšeným. Samozrejme, v tom prípade, ak spoločnosť bude v zisku. Taká posledná otázka, výkonom u nás začína pršať. Máme tu niekoho, kto je akcionárom týchto spoločností? Napíšte mi, prosím vás, do četu, či vlastníte akcie Google, ja neviem, Apple, Boeingu, Walmartu, Microsoftu. Predpokladám, že nie. Nakoľko by ste vlastnili akcie týchto spoločností, asi by ste už nehľadali nejakú príležitosť.
Viete, prečo sú tieto spoločnosti veľmi úspešné? Lebo splnili minimálne dve podmienky, ktoré sú potrebné k tomu, aby spoločnosť, ktorá ide na trh, ide na burzu, aby sa jej zvyšovali hodnoty akcií. Tá prvá podmienka je, že musí priniesť niečo nové. Nový výrobok, novú službu, nový systém, čo tieto spoločnosti do bodky splnili. Google, že? Nový systém, kde nájdeme všetko. Že tam sa používa ten výraz, takú facku ti dám, že ani Google ťa nenájde, ale Google ťa nájde. Apple, nová technológia počítačová. Alibaba, nový systém nákupov. Že cez internetový nákup, to bola jedna z prvých spoločností. Microsoft, vieme, o čom hovorím. Walmart, nový systém distribúcie tovaru, predaja. Boeing, nový výrobok, veľmi úspešné lietadlo. Čiže každá z týchto spoločností doniesla absolútne nejaký nový výrobok, novú službu, nie nejaké vylepšenie. A druhá podmienka bola pre úspešnosť, že ľudia to chceli. Všimnite si napríklad akcie Google, keď spoločnosť kotovala akcie na burze, ten náraz nebol hneď veľký. Že? Celkom maličký. Až potom začali akcie nadobúdať na hodnote. Čiže keď až ľudia zistili, čo ten Google je. Ale žiadna z týchto spoločností v tej prvej fáze, tej prípravnej fáze na vstup na burzu pred kotovaním akcií žiadna nevyužila možnosť kolektívneho investovania. A potrebovali veľké peniaze, rozbehnúť projekty, vyfinancovať odborníkov a tak ďalej. Ale žiadna nešla všeludovým investovaním. Každú z týchto spoločností podporili banky, finančné domy, finančné skupiny a tak ďalej. No samozrejme potom vlastnila ich akcie. Zaujímavé, že? Mali ste možnosť pri prvej fáze u niektorých týchto spoločností kúpiť akcie? Ja neviem o takej možnosti. A práve to je unikátne, to je práve tá výnimočnosť človeka, pána Junického, že on toto riskol. On presne vedel, že ten ekotechnopark sa postaví aj tak, že to budú financovať postupne drobnými splátkami drobný investor. Aj sa postaví. Dokonca podľa posledných informácií už naozaj chýba len veľmi, veľmi málo finančných prostriedkov na dokončenie. Takže preto máme teraz jedinečnú možnosť. Teraz v prítomnosti sa postaviť o našu budúcnosť. Ako som hovoril, lebo sa predpokladá kapitalizácia týchto podielov akcií od 1000 do 1400% ročne. Prepočítajte si to, prosím vás, pokiaľ investujete, neviem, $1000, koľko budete mať o 5 rokov. Každý rok nárast kapitalizácie. Samozrejme, rozhodnutie je na vás. Ja len budem veľmi rád, keď bude kladné, ale podľa vašich pocitov vnútorných sa rozhodnite, že či táto ponuka je pre vás dobrá. Tí, ktorí sa tu dneska prvýkrát, prosím, spojte sa s tými ľuďmi, ktorí vás dnes pozvali. Povypytujte sa ich ešte, čo vám nie je jasné, aby vám dali odpovede. A samozrejme, čím skorej sa zapojiť do systému, nakoľko, ako som už hovoril, každý štvrť rok tie diskonty pôjdu dole. Ako náhle sa budeme blížiť dokončeniu ekotechnoparku, dokonca ani nie štvrť rok, ale už podľa informácií každý mesiac tie diskonty budú nižšie a nižšie. Čiže ako náhle sa budeme blížiť k dokončeniu tohto ekotechnoparku, tak tie diskonty budú o mnoho nižšie, ako sú momentálne. Čiže využite túto možnosť a zabezpečte si s veľkými diskontami, čiže s veľkými zľavami akcie spoločnosti Skyway. Toto bol môj posledný slajd dnešnej prezentácie. Pokiaľ máte nejaké otázky teraz na mňa, tak mi to napíšte do chatu a ja sa pokúsim na ne odpovedať. Bude možné pro bežné lidi získavať ďalšie zisky z konkrétnych adresných projektov? Áno, bude možnosť.
A práve preto je výhodné teraz sa do systému zapojiť, lebo postupne, keď sa začnú budúci rok realizovať tie adresné projekty jeden po druhom, tak sa my ako drobní investori, ktorí sme sa už teraz zapojili, budeme môcť zúčastniť tých adresných projektov. Dobrá otázka, pani Petra Skálová. Pán Solár, mám potenciálnu klientku na detské balíky. Čo jej mám povedať? Prosím vás, na tie detské balíky do konca týždňa my zistíme tú skutkovú podstatu, či to je naozaj právne všetko v poriadku. A keď nám zo spoločnosti potvrdia, že áno, dám vám vedieť. Dobre, tak skúste jej povedať, že zatiaľ nech do piatku počká. Tých detských balíkov, viete, ako pokiaľ viem, tam je rozdiel, že treba proste vek toho dieťaťa, treba rodičov a tak ďalej, ale je to presne to isté, keď si kúpite balík na seba a z nejakej príležitosti ho cez notárskú zápisnicu darujete vášmu dieťaťu, vášmu vnukovi a je to 100% nepriestrelné. Čiže tam nič také zvláštne není. Neviem presne, ako to je s diskontom, ale pokiaľ si zoberiete za 100 dolárov mesačnú splátku balík akcií, tak určite to máte zrovnateľné a viete, že je to naozaj poriadku a hoci kedy cez notárskú zápisnicu to môžete dieťaťu darovať. Pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja vám ďakujem za prítomnosť, teším sa na vás aj vo štvrtok. Majte sa pekne a prajem vám krásny